Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yeti. Venujeme sa jazyku Python, úžasnom prostredí hry. Code Combat. Čaká nás level Letecký most. SOS, SOS. Potrebujeme helikoptéru. My snares are ready. Budeme potrebovať nové zvieratko, grifka. A ho hneď použijeme. Ciele evakuujú troch vidiečanov. Vidiečania sú v pasci. Musíme im najskôr pomôcť a až potom vyčistíme minové pole. S týmito úlohami nám pomôže Grifko. Dokáže prenášať jednotky, pre ktoré platí, že ich maximálne zdravie je menšie ako desatina maximálneho zdravia hrdinu. A ten prenos sa vykonáva pomocou metódy preniesť jednotku, kde zadáme to, čo prenášame a kam to chceme preniesť. Tak preniesieme naskôr troch vidiečanov, tu sú dvaja, tu je jedna, a potom preniesieme prežúvavca za minové pole. On sa rozbehne, vybuchne a tým sa dostanú naši vidiečania do bezpečia. Na riadku 3 definujeme ovládač udalosti pri zrodení. Vytvoríme si premennú, do ktorej si uložíme počet zostávajúcich vidiečanov. Na začiatku je hodnota 3, pretože chceme zachrániť troch vidiečanov. A pokiaľ nám bude ešte nejaký vidiečan chýbať, to znamená, pokiaľ hodnota zvyšných vidiečanov bude väčšia ako 0, premiesníme zvieratko na tú dobrú pozíciu, z ktorej bude vidieť na vidiečanov. Potom zvieratko toho vidiečana nájde podľa typu, nájde najbližšieho vidiečana. Ak ho nájde, tak ho prenesie na túto pozíciu a počet zvyšných vidiečanov zniží o 1. Keď preniesie všetkých troch vidiečanov, tak začne hľadať prežúvavca. Takže použijeme opäť tú istú metódu, nájde podľa typu a bude hľadať prežúvavca. No a ten výsledok si uložíme do premennej M. Malé písmeno M. Ak toho prežúvavca nájde, tak ho prenesie. Takže cieľom bude ten prežúvavec a prenesie ho sem. 44. Stĺpec 40. Riadok 4. Tu k udalosti zrodenia pridávame ovládač udalosti pomocou metódy on. A teraz sa postaráme o hrdinu. Pokiaľ je pravda, bude hľadať najbližšieho nepriateľa. Ak ho nájde, tak na neho zaútočí. Takže Grifko ide pre prvého vidiečana, pre druhého ešte zostáva jedna vidiečanka. No a teraz ide pre prežúvavca, umiestni ho na červené X-ko, prežúvavec vlastným telom zničil míny. A naša misia je hotová. Nemohol by si priniesť princeznu?